Dubravské noviny vyšli začiatkom novembra a začalo sa aj s ich distribúciou. Čítať sa dajú už online a aj prostredníctvom mobilnej aplikácie Som Dubravka. Téma čísla je v rámci mesiaca úcty k starším venovaná seniorom. Prinášame pre nich prehľad služieb a aj pár dobrých rád, ako si aj počas izolovanosti udržať psychickú rovnováhu v spojení s blízkymi. Dôležité je totiž komunikovať. O komunikáciách, ale tých dopravných, hovoria ďalšie témy čísla. Podobne aj o venčení psíkov, ktoré je terapiou i pomocou zároveň, či zaujímavostiach z ulíc Dúbravky. Napríklad, kde stál Dereš, či kde sa zjavila Panna Mária. Dúbravské noviny distribuujeme spoločne s obedmi pre seniorov. Môžete ich nájsť pred miestnym úradom alebo aj v knižných búdkach. Príjemné jesenné čítanie.